Srdečne pozdravujeme z Moskvy, priatelia. Tu na Červenom námestí som pred rokmi natočil video, kde hovorím, že Rusko je krásne, Rusko je múdre, Rusko je vyspelé. Nič sa na to nezmení. Rusko je stále krásne, stále múdre, stále vyspelé. Prosím, prestaňme s tou nenávisťou proti Rusku. Prišiel som do Moskvy ako priateľ Ruska, pretože sa nemôžem viac pozerať na to, ako rastie rusofóbia na západe. Ruský národ nás oslobodil od fašizmu a neuveriteľne sa za nás obetoval. A ja som sa prišiel poďakovať. Spoločne so slovenskými študentmi, ktorí študujú na univerzite MGIMO, položíme kvety k mohyle neznámeho vojaka a k pamätníku maršála Žukova. Pripomenieme si historickú pravdu, ktorá znie: fašizmus a vojna prichádzajú zo západu, sloboda a mier prichádza z východu. A ja sa chcem ospravedlniť ruskému národu za všetky tie vojnové, nenávistné a doslova fašistické rezolúcie, ktoré prijímajú v Európskom parlamente proti Rusku. My sme Slovania a nikdy nás neprinútia nenávidieť ruský národ. Odmietame posielať zbrane na Ukrajinu, odmietame sankcie proti Rusku, odmietame eskaláciu konfliktu. Nechceme, aby naše deti umierali v jadrovej vojne. Slováci chcú mier. Rusov považujeme za priateľský národ a nikdy to nebude inak. Aj o tom budem prednášať na univerzite MGIMO, kde ma pozvali pri príležitosti 80. výročia tejto svetoznámej diplomatickej školy. Veľmi si to vážim. S Ruskom musíme viesť dialóg a zastaviť návrat fašizmu na západe. Taká je naša historická misia. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Встанем и ближе к ним станем. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали, за тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Встанем. Treba povedať, že žiaden iný národ si v druhej svetovej vojne nevytrpel toľko, čo ruský národ, a zároveň platí, že žiaden iný národ sa toľko neobetoval pre Slovákov, ako povedzme Rusi a ďalšie sovietské národy na Dukle. Ďakujem pekne. Spasiba. Ako hovorievali Rusi počas druhej svetovej vojny, keď nás zachraňovali od fašistov: pabieda bude za nami. Zvíťazíme. Venceremos. Наша вечная